5.6.2022. To je datum, kedy som vydal video na YouTube channel, ako som dal 50 000. Je to presne 605 dní od tejto udalosti. Prečo trvalo 605 dní dať 10 000 trofejí? Alebo ako prebiehalo tých 605 dní? To všetko si zhrneme dnes úplne v krátkosti. Po videu s Fifkom, ako som dal 50 000, som dal do názvu Je koniec. A taktiež spomenul vo videu túto vetu. 50 000 máme, a čo ďalej? S Brawl Starsom nikdy neskončil. Začal som si viac užívať života, začal som viac chodiť von medzi ľudí, viac socializovať, dokonca som mal prvú brigádu v 2022 celé leto a v Kauflande to bolo. Viac som preskúmaval, ako to chodí vo svete, dokonca chodil som komentovať nejaké Brawl Stars turnaje, viac a viac už to bolo. V 2022 bolo strašne veľa LAN akcií, čo sa týka Brawl Stars, takže tam akože aj napriek tomu, že som už nehral toľko Brawl Stars tryhard, tak ja som bol na každej Brawl Stars akcii, aby som spoznal tých nových ľudí a celkovo to bolo o takom spoznávaní nových ľudí, čo som hrával cez karanténu, cez COVID s tými ľuďmi, tak všetkých som v podstate spoznal. Taktiež musím podotknúť veľmi významnú časť, ja som cez leto 2022 vlastne prvýkrát nejak zazrel viac do Marvel univerzu. Ja som za tie prázdniny, ktoré boli voľné dni, keď som nebrigádoval alebo niečo, nikde sme neboli na výlete, tak ja som mnohé prekúkal celé dni a každý deň som pozrel 1-2 filmy z Marvelu, takže chronologicky som pozrel všetky filmy a odtedy som taký fanúšik, že chodím aj do kina, takže je to celkom halus. A počas tohto všetkého som nikdy nezanedbal Brawl Stars. Aj keď som hrával iba na streamoch, vyložený na streamoch, mimo streamu možno nejaké questy, ale som odohral iba, ale to bolo minimálne, to sa ani nepočítalo. A vyložený som pušoval nový brawlerov na streamoch, takže jeden, druhý. Proste stále boli streamy na challenge, na puše. Takže vždycky sme boli nejako takto v kontakte. Rok 2023 bol pre mňa hlavne taký cestovateľský, taký progresívny, taký osobný rok. Ja som si zakladal aj živnosť, robil som autoškolu, skúšky. A dokonca mám auto, ktoré splácam doteraz na splátky. Nové príležitosti v brigádach, ako festival brigáda, hej, kde som robil 20 hodín denne. Foodora rozvoz a nové príležitosti, nové reklamy, možno spolupráce na TikToku, na Instagrame, spoločne ešte aj s novými ponukami na komentovanie a podobné veci. Ťažko verím vôbec, že tento rok 2024 bude lepší ako 2023, ale ja stále verím, že to sa nejak rozbehne, ale tento január je dosť taký ups and down. No ale čo sa týka 2023 v Brawl Stars, tak stále som streamoval, dokonca sa mi zdá, že ku koncu roku alebo po prázdninách som tak viac sa do toho dostal a opäť ma to začalo tak nejak baviť a koncom roku, posledné 2 mesiace možno do konca roku som začal seriózne pušovať Brawl Stars. Pridali tam neskutočne také updaty na prvý pohľad, že neboli nejak extra dobré, ale ono tú hru reálne to oživilo, tie hypercharge, všetko to tam oživilo, neskutočné, tu máme nejaké datumy. Svojich 51 000 som dal 2.8.2023, to bolo cez prázdniny, tam som iba tak chillovo hrával a to bolo na streamoch, že sa dali jednoducho krásne. O nejaký mesiac a pol 27.9.2023 som dal 52 000. 53 000 preskočíme, nemám to zaznamenané, ale 54 000 som dal 18.11. To už boli tie posledné 2 mesiace. 54 000 krásnych. No a teraz to išlo veľmi bleskovo rýchlo hore, hlavne ten posledný mesiac. 14.12.2023 som dal 55 000. O 5 dní neskôr na to, 19.12. som dal 56 000. O 4 dní na to, deň pred štedrým dňom 23.12.2023 som dal 57 000, nejakých 9-10 dní na to, na nový rok 2.1.2024 58 000, 5.1.2024 to bolo o 3 dní neskôr 59 000. No a po tomto všetkom, dámy a páni, nás tu čaká push na 60 000. Momentálne, ak som to správne počítal, tak nám chýba 51 trofejí, čo je približne 5 hier, ak dáme win streaky. Ak nebudú win streaky, tak to bude asi nejakých 6
výhier, takže uvidíme. Prvý krok úspechu bude asi, že si pozvem tým na takých trofejách. No, máme tým, chlapte, děvěta. Týmci majú 68 tisíc a 70 tisíc, takže myslím, že toto to pôjde jak po másle teraz, jak po másle. Hej, no poďme na to. Oni trošku 900-ky hrajú, takže bude to možno zaujímavejšie aj pre vás, keď hráme 900-ky. Takže let's go, let's get it. Skúsam možno zahrať koletku, aj keď neviem, či to je úplne ideálny pick na túto tú Brawl mapu, ale je tu veľa tankov, takže ja si myslím, že by to nemusel byť až taký zlý pick reálne. To koletkou. No, vidíte, double tank proti nám. Takže, ak budem hitovať, tak koletka bude efektívna pomerne. No, nice. Toto boli dva nice shoty, actually. To som dobré hitol. Tam sú už polomrtví. Hop, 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 auto aim teraz. Proste rýchla prihrávočka dopredu. Dobre, je tam jackina. Nice, tá je dead. Aj Fang. Môžem skúsiť možno gadgetu a healovať sa ísť. Nice. Easy shot, easy win. Máme hypercharge, takže, come on. Teraz je ten, je ta šanca. Hopa, vypnu jednu, vypnu druhého. Či pána, ta Jackie ma udamageovala. Swiss star, no pome. Hop, hop. Ha, taký damage, že sa nespamätá ani. Ok, nice. Dobre, jeden win za 8 trofejí by tam bol, môžeme ďalej. Ó, Shelly a Jackie, takže dá double tank taký v podstate, akože nie až taký tank, tá Shelly, ale mám v pôde damage na nich. Izičko, nice job, nice, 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 easy. That's simple! No teraz sa už bude snažiť. Dáme ultinku, hop, hop, heal. Dáme ďalšiu ultinku, hoppa. Heal, heal, heal. Easy, easy game. Easy game, bradu, bradu. Plus ďalší, oh, star drop pick. Je tam rare, takže 80. Teda 50 coinov a chýba nám už iba 34 trofej. Neviem, či si zmením koletku, možno rozmýšľam reálne, že aj zmením tú koletku na niečo. Ten Surge by nemusel byť až taký zlý, asi bude trochu horší ako kolet, ale myslím, že Surge reálne tiež by mohlo byť to very nice. Ty vole, tak proti najväčšej mete ideme hrať momentálne. Toto kombo neviem, či úplne porazíme. Ako náhle Kid skočí na rozu, tak my sme akože viac ako polomrtví, hej. Akože, nebudem si klamať, toto kombo je dosť otravné. Ty vugiš mačka. OK. Zatiaľ ich dávame, ale zatiaľ ten Kid nemá ultinku nabitú, akože používa si to minimálne na mňa a nebolo na roze. Takže zatiaľ to je ešte v pohode, ale ako náhle bude na roze, tak už to bude zle. Situácia sa obráti. Ukajte, už to tu je, už to tu je, už to tu je. Ale my ich ohráme. Obohráme. Do ríci. Do ríci. Škoda, že ten boss zomrel tam. To fakt nevyšlo toho tu. To bolo fakt zle. No a je zle. Ukaj už idú bombardéry. Toto je. Už je zle, už je zle. Bombarders. Oh god damn. Dobra, trochu pokempíme. Nice, nice! What the defense! Hop, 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 damage, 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 damage. Ty vole, jak to healoval ten Kid? Tam už dávno bol mŕtvý, typeť. Ha, to je ten Kid, to je niečo neskutočné. Nice, mám Charlie. Hoppa, je tam go! Akože tú ultinku som nemusel úplne dať, ale tak čo už.
To se počítá trošku. To jsem dal. A god damn. Dobré, stůl. Dobré, další stán. Nice, ty mini. Ty mini to teraz potěhali celkom. Dobré. Zišlo do lakit. Dobré, skočím na ňu. Ty pána. To takto zahrať? Nie. Ty vogiš. Akože proti tomuto kombu fakt to nejsou rýchle hry. To nikdy nejsou rýchle hry proti tomuto kombu. To je strašne zákerné kombo. Ak to vyhráme proti tomu, tak to je proste úspech, jednoducho. Toto kombo, akože proti tomuto vyhrať. Úha. To chce proste level. Nice. Som to mohol strolit tam, ale Andre to dal. Jo. Come on! Ako je proti tomuto kombu, keď sme vyhrali, tak podľa mňa už bezkonkurenčne tu povyhrávame všetko. Let's go. Next game. Tentokrát máme proti sebe iba Bibinu. Akože cute skin. A akože myslím, že Bibinu akože tank, hej. Ktorého budem veľmi ľahko hitovať so Surgeom. Protože Surge, tá koletka, to všetko na tanky. Je to tu všetky piky, čo ja pikujem, to je všetko na tanky. Já si tu poskočím trošku, lebo úplně mi to nejde teraz. Můžeme aj auto-aimiť chvíľu. Ok, toto bol trade kill. Tam som už to nevedel dodžnúť. Ale PM-ka to dobre drží zatiaľ. Tam len tak prežíva. Ok, to som preskočil, to je úspech. Asi dá aj tak gadgetu a vybuchne to. Celú našu bránu. Nič extra z toho. Ale teraz čakať, počkáme, hopa. Easy, go. OK, skáčeme, hopa. Teraz kľudne nech ma hitne, asi ma nehitne, nevadí. Poďme, dopredu, hopa. Týpka pomerne agresívne ide. Trošku si asi necháme dobiť to. Teraz zoberem to, hopa. Ešte žijem. Tak už nežijem. OK, to som mohol skoro dať gól. What? Ta lopta mala nejaký rýchly projectil speed, podľa mňa. To bolo nejaké cheaty. Reálne, lopta nemôže letieť tak rýchlo, ako teraz letela. To nebolo možné ani. Tak nikdy neletí lopta. Hoppa. Easy, double kill. Hoppa. Easy proste. Takto sa hraje Brawl Stars, chlapce, dievčatá. To sú ukážkové hry, ako hrať Brawl Stars na 8. stovečke. No, chyba nám 13 trofejí, takže myslím, že asi ani... Myslím, že jeden trofej nám bude chýbať. Ale ak by som teraz išiel 800 nejakú, tak presne vyjde 60 000, chlapci. Ak vyhráme. Presne 60 000, ale na... Teda 800, 700. Ale 700 je... Ty vogíš, tam mám shit brawlers proste, tam mám úplne shitky. Vidíte, aké shitky tu mám? Čo keby žijedem Taru? Jara nie je až tak trash, nie mi príde. A, dobrý pick som dal, ty vogíš, akurát El Primo a Edgar proti mne, takže podľa mňa Tara je skvelý pick. To bolo veľmi zle, ha. Veľmi zle. Tak to má poser. Tak toto bolo veľmi zle. Skvelý pick. Rebu Instrik. 21 trophy again. Zahrané kus tisícku, zobral som si Kita, on zobral Franka. Takže možno to aj týmto kombom pôjde. Hej, ale neviem, či to je úplne ideál. Oj, ideme proti najviac OP kombu. A zase to je tam Maisie a Kit s Rozou. Aj zle. Nie je vôbec dobrá situácia toho tu. Hop. Ty logiš, to bola rýchlo večka. To hneď si... Ha! Hoppa! A možno Frank je lepší ako Rosa. Hej, keď ho vestanú úplne v pohode. Kúkaj sa! Bum! Bac! Easy golek. No poďme. Ideme na to. Jedeme. Oni sú s Rosou. Ale my máme Frankoša. Hoppa, do ríci. Hop! Nie! Ty logíš! Škoda, že ten Kid vie takto útočiť. A ešte ma spomalili aj. OK, ale zdržal som čas, to je dôležité. Zdržal som čas. Á, nestihol som naskočiť. OK, toto bude gól. Škoda, ty vole, ja mám tie hamburgery, mohol som použiť.
Aj. Healujem. 5600 toho to healo. Len tak z prče. Toho Franka. Je to extrémik tiež, ale takéto healy. Nice, 4000 som dal. Nice, 5600. To aj tak zomrel? To jak možné? No som mu dal také healy a aj tak zomrel ten Frank. Také healy, to akože dlho som nedal podľa mňa niekomu. Hopa, pome, toto je naše. Nice, to je ono. Nice. Toto už nie, neexistuje šanca, aby to dali. Nie. Oni to zdržali. Ten kebyže Frank to neprihrá, tak možno ešte, hej. A toto tu už, to troll Frank, reálne to troll. Ježiši Kriste. Jaj bože, to reálne mal dať gol. Reálne to mal dať gol. Ok, nevadí. Priznal si chybu, že je gej. Tak mu to odpúšťame. Nice. Pomeň zása znovu. Hoppa. Hop, heal. Nice, to je ono. Tyvole, to je fucking ono. O niečo dobré. Chyba nám 26 trofej stále. To je dosť. To je pomerne, že dosť. 24 trofej. Oh, goddamn, I'm danger nejaký. To je nejaký prehard, opäť. Pozerám, že Fang nechýba. Prečo hovorím Fang vždycky, keď to je Frank? Neviem. No idem na teba. Jekina. Hoppa. Pome. Som na koni. Killy budú padať tiež jak na koni. Hop. 4K, healy. OK. Tomu Frankovi som dal len tak 8000. Prče? Ďalší 4000. OK, akože táto bráni o 106. Počúvaj ma. Jaj. Nice, ty vole. Tak to bola jazda. Tadeky, akože. Dobre, akože dostali chlapci. Akože úplne vymazáme. Ok, je tam späť, rank 30. O, máme tu start dropik, opäť 50 klenov, nečakane. Ok, proti nám Lu, Maisie, a Jackie. Akože ideme s Bullom tentokrát, lebo už má Jackie na tisícke, takže už nejde ďalej. Ale neviem. Mohlo by to fungovať. Teoreticky. Alebo aj nie. Hop. Nejaké, tak to bolo veľmi zle. To som dal jeden hit doslova, že? A, ešte to chytil Bull. Budem mať superku za chvíľku. To je najdôležitejšia čas. Dúfam, že nezomrel Bull ešte. Aha, zomrel. Cradle. Poď, zabij to. Hoppa! Easy. Dobre, naskakujem. A jedeme. Je to naša jazda. Hop. A je to naše. Jak na koni. 4000. Čaute. Hoppa. Musím ujsť, lebo by som zomrol zbytočne. Takže jak na koni som, dám ďalší easy killik. Pome. Je to naše. A to už bude gol. Nice, easy. A jedeme, no poďte. Proste, proti tomuto sa reálne nedá hrať. Ja, proti Kitovi hrať proste fakt, že nechcete. Proste, že nechcete. OK. Oni si myslia, že už majú gol, ale ja tam proste prídem, nahádem tam proste za 4000 damage. A čo môžu? Reálne, čo môžu? Nič. OK, ja ho healnem teraz.
OK, teraz sme síce slownutí, ale stále mám ten heal, vieš, stále. To ma zabije teraz. Hypercharge má dokonca. Op, zaskočil som za jazdy. Za jazdy, ty vole. To je útok, wow. Čo ste lázi, toto je iná liga už. Iná liga. Iná liga útočenia. To nie len tak. To už bežní smrteľníci len tak nevidia. OK, aspoň som to minimálne spomalil a zabránili sa tomu. Nice. OK, teraz to už je len brániť. Ja tam ešte prídem s tým stanom. On to nedá. Reálne zomrel. Super. No poďte, Jackie mi. Hoppa. Trošku zastavím, zabrzdím. Idem in. Poďme na to ďalej. 10 1100. 12 trofejí mi chyba. 12 trofejí, chlapci. 12 trofejí, koľko teraz dáva mi to? Teraz 5 plus 2, teraz bude 5 plus 3. To je 8 trofejí. 8 trofejí, jak docielime 8 trofejí? Teda 8 trofejí, koľko? 12 trofejí potrebujeme docieliť. Momentálne asi nijak, ale ak by sme vyhrali za 8, potom 4 trofeje, ty vole, to tiež nezloženeme. OK, tých 12 trofejí bohužiaľ nedocielime žiadnym spôsobom. Som rátal a nič. Takže buď prehráme, lebo ideme hrať proti dosť otrávnému kombu, alebo to vyhráme a budeme mať nad 60 tisíc, to je jedno už. Whatever proste. Oh. Tu save no ešte, nice. OK, ale mám ultimku za chvíľku, aspoň na tie úvodné hity. Oh god, tak to som troll ja. OK. Trošku to tu trolím, ale teraz už to ide. Už som nabehol na vlnu. Už jak na koňa. Ho, jak som ušiel smrti. To som reálne, že ušiel smrti, fakt to tu bolo. Len tak. Oh god, nestiel som to napojiť už. Aj. To som dosť na hovno zahral. Tam hraje Max. To sú dobrí hráči proti nám. Ty vole? Neviem jak proti ním. Hoho! A dobre ich vypol, chlapec. To čo porobil ten chlapec? What the fuck? Tak to je frajer. On ich tam aj vyjazdil. Teraz už nemá gadety, ale škoda. On doslova vyjazdil tých typkov. Doslova ich vyjazdil, fakt. Akože, takto. OK, ešte som stil za dobrý čas. Ja už tiež nemám gadety, takže tiež už nepomôžem s tým. Opa! Tuuu, wow! Tak toto bolo žiadna jazda, toto bolo fun, toto bolo reálne že fun. Kúkajte, koho sme dali. OK, akože neboli to nejak extra silní, ale hej, akože celkom fajn hráči. Toto aj, to aj vyjazdili. Mohol ten bútu takto vyjazdiť. OK, ideme proti veľmi zaujímavého kombu. Neviem, či to je úplne efektívne, čo majú oni. Majú Colette, Kita a neviem, na koho chce úplne skákať ten kit. Ale hej, je to zaujímavé. Jaj, kebyže mi nedá flašku do ksichtu, meč, tak už naskakujem na koňa. OK. Asi trošku pokempím. Nice. Pome. Nie, sa ostrali. Opa. Dobre, neostrali. Chill. Že jako? Tá Meg proste nemá damage, aby dala viac damage ako 1000 hitpointov za sekundu. Pome! To je ono! To je ono! Opa, healík, V4-ka. No! Tak toto je riadla jazda, toto je hra na 60 000, by the way, chlapce, devčata.
No, to je riadna sranda. Pome, ukážeme z jazdy. To je s bulom akože riadna puška. Kúkajte sa. Ideme, heel, tuš, jazda. Poď, jazdy ďalej, hopa. Dobre, už ideme. Aké to je bin. Dáme mají 60 tisíc. Right now, práve teraz. Plus 9 trofejí. A je to tam. 60 tisíc. 0,5. Ja. Dámy a páni, toto bola cesta na 60 tisíc moja. Takže možno sa uvidíme za taký mesiac na 70 tisíc, lebo teraz to hrávam dosť často. Alebo môžeme sa uvidieť aj možno ďalšie 2 roky, kde dám ďalších 10 tisíc. Takže ďakujem všetkým za zhľadnutie toho videjka, ďakujem všetkým členom, ktorí tu vybehujú. Ja idem pokračovať hrať ďalej, trošku pušovať ďalej. A vy, sa vám toto video teda páčilo. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte, učujeme ho a servus.